Začínajú sa správy po slovensky na programe rádio televízie Stará Pazova. Minister vnútra Ivica Dačič dnes rokoval s vysokým komisárom OEBS pre národnostné menšiny Kajratom Abdrahmanovým. V tej súvislosti minister podčiarkol odhodlanosť rezortného ministerstva zabezpečiť a zachovať rovnaké práva pre všetkých občanov Srbska bez ohľadu na ich národnostnú príslušnosť. Komisár OEBS vyhlásil, že je spokojný s postavením národnostných menšín v Srbsku a dodal, že táto organizácia aj naďalej bude poskytovať podporu na ďalšie zveradenie ich postavenia. Cena elektrického prúdu v Srbsku v tomto roku nebude zvýšená, vyhlásil riaditeľ elektrohospodárstva Srbska Dušan Živković. Doložil, že neexistuje na to žiadny dôvod. Živković pre RTS uviedol, že elektrohospodárstvo Srbska v tomto období spotrebu v krajine môže vykryť z vlastných kapacít. Doložil, že obchodovanie elektrickou energiou v tejto spoločnosti nie je otázne. Podľa jeho slov iba 0,19 z celkového počtu 3,5 milióna spotrebiteľov v Srbsku sa sťažovalo na májové účty, čo je v priemere oveľa menej ako v predchádzajúcom období. Pokrajinský sekretariát pre poľnohospodárstvo, vodné hospodárstvo a lesníctvo odovzdal zmluvy o udelení prostriedkov na základe súbehu, ktorý bol určený na zveledenie dedinskej turistiky. Celková hodnota schválených investícií je takmer 28 miliónov dinárov. Majiteľom registrovaných poľnohospodárskych gazdovstiev z územia Vojvodiny zmluvy udelil podtajomník Alexander Panovský. Pri tej príležitosti počiarkol, že ide o nové opatrenia rezortného ministerstva týkajúce sa podpory rurálneho rozvoja prostredníctvom rozšírenia ekonomických aktivít, poľnohospodárskych domácností v oblasti cestovného ruchu, pohostinstva a starých tradičných remesiel. Ministerstvo školstva zverejnilo riešenia testu záverečnej skúšky z matematiky, ktorý predpoludním skladali žiaci 8 ročníkov základných škôl. Uvedené riešenia si možno vyhľadať na webovej stránke ministerstva prosveta.gov.rs. Vosmáci zajtra majú záverečnú skúšku z jedného z 5 ponúknutých predmetov podľa vlastného výberu. Predbežné výsledky všetkých troch testov žiakom budú známe 22. júna a konečné 25. júna. Listiny žiadosti si žiaci so svojimi rodičmi budú vyplňať 26. a 27. júna. Maturantom ekonomicko-obchodnej školy Vuka Karadžiča v Starej Pazove dnes boli udelené diplomy a vyhlásený žiak generácie. Tým sa stal Andrej Lakatoš, ktorý ukončil smer ekonomický technik. V priebehu školenia bol výborným žiakom a úspešný na početných súťažiach. Plánuje zapísať sa na matematickú fakultu v Belehrade. Riaditeľ školy Vladimír Marinkov povedal, že je hrdý na túto generáciu žiakov, lebo na rozličných súťažiach dosahovali najvyššie úspechy a tak svoju školu predstavili v najlepšom svetle. Túto školu ukončilo okolo 120 maturantov, z ktorých sú traja nositelia Vukovho diplomu. Aj technická škola v Starej Pazove mala dnes slávnostné udelenie diplomov v zhromaždeneckej sále. Žiakom generácie v tejto škole stal sa Marko Korica zo Starej Pazovy zo smeru technik cestnej premávky. Bol výborným a svedomitým žiakom, tiež vynikajúcim športovcom a jeho je želaním študovať na dopravnej alebo fakulte organizačných vied. Podľa slov riaditeľky Zorice Kešeľ školu ukončili 133 maturanti a na túto generáciu si bude spomínať ako na veľmi aktívnu v rozličných udalostiach a generáciu, ktorá si vážila svojich profesorov. Tí boli veľkou podporou všetkým. V ústretí Svetovému dňu hudby zajtra bude v Starej Pazove v predsieni divadla koncert vážnej hudby v organizácii Ľubinka Láziča a Strediska pre kultúru. Tentokrát podujatie uskutočnia v spolupráci s Fakultou hudobnej kultúry a začne sa o 20. hodine.
Ženská volejbalová reprezentácia Srbska bude súťažiť v skupine A na olympijských hrách v Paríži proti výberovým celkom Francúzska, Spojených štátov amerických a Číny. Svoju účasť na olympijských hrách potvrdili aj naši tenisti Novak Djokovič a Dušan Lajović. V našej krajine zajtra bude prevažne slnečno a veľmi teplo. Maximálna teplota bude v rozpetí 33 stupňov na severozápade až 39 stupňov na juhovýchode Srbska. Zafúka slabý severný vietor. V nadchádzajúcich dňoch aj vo Vojvodine bude horúco. Najvyššie teploty nás očakávajú od štvrtka do soboty. Nedeľu a začiatok budúceho týždňa poznačí nestabilné počasie s dažďom a búrkami. Sledovali ste posledné jarné správy v tomto roku, lebo zajtra o 22. hodine a 50. minúte začne sa leto. Zverejnila to astronomická spoločnosť Rudera Boškoviča v Belehrade. V rovnakom čase, v tomto 172. dni v roku, sa pre obyvateľov južnej pologule začne zima. Vám ďakujeme za pozornosť a prajeme pekný zvyšok večera.